Prosím ťa pekne, no ešte poďme do toho NHL, ty si tam prišiel veľmi mladý, koľko si mal, 23 rokov? 23, 24 prelom, no, prišiel som tam angličtina nula, som prišiel high, odišiel bye. Keď sa ma niečo pýtali, yes. Yes. To bola taká príhoda, bola posledná minúta, prehrali sme obol, vytiahli sme brankára a tréner mi hovorí, že po anglicky, že pobuli to na teba, da ty to musíš ísť do stredu, naznačí fake strela a posunieš krídlo na Matia, on to dáva do prázdnej brány, ne? Také. A že a vysvetlo mi to tam asi 20 sekúnd, ne? A že do you understand, bodaj, všetko, rozumieš? Jasné. Yes. Idem na buly. A Jardo Modrý tam bol Čech, spoluhráč, aby prosím ťa, čo chcel ten tréner? Že nič, daj gól, to je všetko. Podarilo sa? Dali sme gól. Fakt? Nedal som ho ja, ale dali sme gól. Dali ste gól? No.